Narodila se ve slovenském Komárně. Vystudovala operní zpěv a hru na klavír na Bratislavské konzervatoři a v pouhých 20 letech se stala miláčkem celého československého národa tehdy. Po dalších 10 letech opouští prkna Slovenského národního divadla a opouští současně i hranice Československa. Provdala se do Německa. Na dalších 30 let pak dala vale prknům, co znamenají svět úplně. Věnovala se rodině a žila střídavě mezi Německem, rakouským Innsbruckem a Prahou. Svůj velký comeback zažívá až teď, a to především na česká filmová plátna. Nejslavnější princezna s kouzelným prstenem, Jana Naďová Pulm, alias Arabella. Dobrý večer, Jana. Dobrý večer. Dobrý večer, Janka. A jsem tu. Mně to nedá. Já se vás musím na začátek zeptat. Není vám to už protivné, celá Arabella a prstínek? Víte čo, možno, že jsem mala nějakých 30 rokov pokoj, že se o tom nějak moc nehovorilo, byla jsem preč. A ako náhle jsem se vrátila na prkna, respektive ani nie tak na prkna, jako do filmu, tak se mi to zase vrátilo. Ale už jsem si na to zvykla a nemůže být na to nahněvaná, protože to už mi zostane zřejmě asi do smrti. Já s tím souhlasím, že vám to zůstane, protože kdokoliv uslyší jméno Jana Naďová, uvidí vás, tak se prostě ta Arabella objeví. Vy jste na těch prknech, co znamená svět, stála, ale už ve 13 letech. Hostovala jsem jako dieťa už v Národnom sice divadle, to vás opravím, ale já jsem hrála vlastně na Novej scéně. Mala jsem angažmá 10 rokov, kým předtím, než jsem se teda vydala, takže jsem tam byla 10 rokov, ale v Národnom divadle jsem jako dieťa hostovala, jako slečna. No a vo filme jsem vlastně začala natáčať vo svojich 12 rokoch, v 72. roku, 12-13. A to tiež s mojím kolegom Marošom Kramárom, kterým vlastně jsem hrala několik filmů a inscenácií. Nebyla jste na ten život herecký příliš mladá? Já vím, že to je obligátní otázka, ale jak to dneska vnímáte? Vzalo to víc, nebo to víc dalo? Keď sa na to retrospektívne pozerám dnes, tak vlastne jediné, čo mi chýba, to, že som vlastne stratila svoje detstvo. Že som od 13 rokoch bola tak zanepráznená natáčaním. Ja som vlastne ani nevedela, čo to je. Keď som prvýkrát išla do štúdia, tak som bola strašne prekvapená, vyvalená, hej, všetky tí osvetľovači, kameramani, režisér. Ale hrozně sa mi to, hrozně ma to zaujalo. Hrozně ma, sa ma to chytilo a dostala som taký akoby čuchýř, že to by ma celkom jako bavilo a vedela som, že chcem ísť na konzervatoř, ale herecký obor vtedy v Bratislave nebol, len v Brně a v Prahe a rodičia ma nechceli pustiť, hoci teda Maroš Kramár išiel do Brna. No takže tým, že som chodila do hudobky a spievala som, hrala som na klavíri, tak mi bolo povedané, že tak teda nech idem na ten spev, nech to skúsim a že na herectvo môžem ísť potom neskôr na vysokú školu. No ale vrátim sa k tomu detstvu. Tým pádom som vlastne strávila čas nie vonku s kamarátkami a s kamarátmi, ale v škole, na natáčaní, domov učiť sa, a tak dál, a tak dál. A když říkáte, vzalo mi to kus dětství, je to něco, co jste si mohla potom nahradit, anebo je něco trvalé pryč, co vám chybí? To je trvalo pryč. To už ničím nenahradíte. Já jsem si to možno nahradila pohľadom, alebo jsem se vyžívala v tom, ako moje děti rastou. Ako moje decká robia klukoviny a blbosti a prostě všetko, čo s tým súvisí. Ale už som sa na to dívala s nadhľadom. Už som videla, že teda to všetko, čo oni robia, že ja som to nemala. Ale to sa už nedá vrátiť. A už dneska v mojich rokoch robiť takové hlúposti, ako to, čo robia dneska takzvaní puberťáci, to už prostě sa nedá. Ja som síce trošku aj bláznivá niekedy, ale viac menej som zistila, že rokmi
som stále vážnejšia a vážnejšia. Neviem prečo. Ale ono sa niekdy stáva, že si človek tu neodžitou pubertu pak dožene v pozdějším věku něčím. No, i třeba nějakou revoltou. Nikdy se vám to nestalo? Nikdy vás to nelákalo? Tak si jako zahřešit? Tak nespomínám si. Nespomínám si, že by som, okrem toho, že som teda mala životné revolty a životné ťažkosti a potiaže súkromné, ale to nie je revolta, že to nie sú puberťácké výkriky. To bol život, ktorý ma strašne posunul dopredu a som vďačná vlastne, že mám zdravé deti, dve vnúčatá a konečne som našla po boku muža, ktorý mi rozumie, ktorý ma má rád, takú, aká som. A hlavne ma má rád, pretože on nevedel, že ja som herečka. On si ma vzal ako ženu, ktorá vtedy ako bola v domácnosti, respektíve ani nie v domácnosti, mala som v Prahe biznis s parfémami. Neviem, či si pamätáte, v 90. rokoch som bola distribútorkou mnohých známych značiek, parfémov a kozmetiky. A my sme sa zoznámili v Rakúsku, takže ako som bola business woman, ale nie herečka. Takže keby niekto chcel povedať, no je, on si ju zbalil, lebo je to herečka, tak to vôbec ne. A žijeme spolu už 25 rokov, 23 rokov som vydatá, takže niečo na tom bude pravdy, že do tretice všetko dobre. Ja si ešte vrátim k tomu začátku povídání, kdy to detství je tak nenávratne pryč a žijete ho inak, než by bývalo, třeba bylo žádoucí. Myslíte, Janka, že s tým súvisí i to, že jste se velmi záhy provdala za svého prvního muže? Víte čo, Radka, já jsem se vydávala 21 ročná. A teraz vám povím tromf. Moja dcera se vydávala v 20. Takže jako budeme si, můžeme polemizovat o tom, co je brzy a co není brzy a co je skoro. To byla doba, kdy jste byla velmi slavná. Kdy Arabella byla v televizi, vy jste byla na výsluní, poznával vás kde kdo a do toho jste se vdávala. Co to bylo za období? Povídejte. Jak to vnímáte dneska? Když jsem natáčala Arabellu, mala jsem tedy 19, když jsme začali a 20. narozeniny jsem oslavovala vlastně na placi so štábom a s kolegami. To bolo krásne, na to nikdy nezabudnem, pretože tam skutočne som mala to obrovské šťastie v živote, že som stála po boku takých hviezd, tých naj z celej Českej republiky, ktorí už bohužiaľ mnohí, väčšina, nie sú medzi nami. A bola som na to veľmi pyšná, pretože to nie každý má to šťastie. Možno, že mi to mnohí ľudia aj závideli. Ale ja som sa s tým nejak moc som to nerozoberala, nezapodievala, pretože som na to ani čas nemala. Pendlovala som medzi Bratislavou a Prahou. A medzi tým, práve že som stále hore-dole lietala, pardon, slzy mi trošku oko, tak som sa zoznámila s hokejovým tímom Slovana Bratislava, ktorí chodili sem na zápasy, alebo do Plzne, alebo do Kladna a tak ďalej. A vlastne oslovili ma ešte bývalí bratia Šťastní, ktorí hrali v Slovane. No ale cez nich som sa potom zoznámila aj s trénerom, mojim bývalým manželom. A proste to išlo nejak strašne rýchlo. Hra ste zamilovaná? Ani neviem. Ja som zrejme sa možno chcela dostať do takého stavu, kedy si vás ľudia viacej začnú vážiť, keď budete pani, ako keď ste slečna. Možno som tým chcela nejak dokázať, že už dajte mi pokoj všetci, pretože som mala strašne veľa rôznych ponúk k sobášu a všade ma proste ľudia tač. Išli ku mne strašne nablízko. Každý by sa ma rád chcel si zo mňa niečo odkúsnuť alebo zo mňa niečo vziať a tak ďalej. Až mi to bolo moc na telo. A tak som si myslela, že keď sa vlastne vydám, takže už si to mnohí ľudia
nebudú dovolovať. No takže vlastne ja som sa veľmi rýchlo vydala a veľmi rýchlo rozviedla. Vy ste sa po druhé vdávala a opúšťala ste Československo v době své velké slávy. Bylo to těžké rozhodnutí všechno opustit, jít za novou láskou? Co byla vlastně ta příčina? Tam jsem byla zamilovaná, Radka. Tam už jsem se zamilovala po uši do mojho manžela, pana Šlégla. Náhodou jsem ho stretla, keď jsem byla na návštěvě v Německu, protože jeho otec nakonec nás oznámil. On to byl přítel Elišky Junkové. A Eliška Junková vlastně točila na Slovensku jeden televízny program o autách, o starých Bugatkách a tak ďalej. A ja som to tam nejak konferovala. A tam som sa s ňou zoznámila a on, ten pán Šlégl senior, bol tam s ňou. Oni sa kamarátili, lebo on tiež veľký automobilový fanúšik. No a ja som chodila potom do Prahy a často som bývala u Elišky Junkovej. Ona bývala hneď v švédskej ambasáde dole. Takže to bolo tam veľmi krásne. Chodili sme na prechádzky, mala krásneho dakla. A pán Šlégl sa ma tak opýtal, no on už vedel, kto som. A vedel, ona mu rozprávala, že som hrala ten veľkom seriáli. A on hovorí, no, že on, je to súdeťák, takže on trošku vedel aj česky. Takže sme sa pekne dohovorili, lebo vtedy som ešte až tak dokonale nemecky nevedela. A pozval ma do Nemecka a tam som sa zoznámila. On, ten syn, prišiel za otcom a ma predstavil. No a proste to bola láska na prvý pohľad. Přesto, říkala ste, Janka, že už ako mladá ste tak ako nasála celou tú divadelní atmosféru a že to byl váš život, predpokládám. A máte to v krvi. Jen tak ste to všechno tady nechala a šla za tou veľkou láskou? Bez nejakých jako pochyb? Čím jste tam vlastně odcházela? Věděla jste, že přestanete hrát? Tím, že jsem vlastně otěhotněla, to bylo to rozhodující. A nechcela jsem si to dieťa dať preč. Aj za cenu toho, že ten muž alebo ten otec toho dieťaťa si ma nevezme. Takže ja som si presadila. Samozrejme, ani rodičia s tým neboli nadšení, pretože už som bola rozvedená, už som mala jedno dieťa, dceru. A teraz ešte druhé dieťa k tomu a byť sama, čo keď si ťa nevezme a teraz práca, divadlo a tak ďalej, ako to budeš zvládať. Ale ja som sa tak tvrdohlavo, tak proste postavila aj voči svojim rodičom a povedala, presadila som si, že mne je to jedno, ja proste to dieťa chcem. A aj keď neviem, čo sa stane, aj keď sa zbavím kariéry a budem robiť nejakú úplne inú prácu a že si na seba vyrobím a že tie deti vyživím a uživím. Ale asi po trochu, keď som už bola v treťom alebo v štvrtom mesiaci tehotenstva, tak sa priateľ ozval. Najprv bolo ticho, keď som proste povedala, že som tehotná. No takže to vyzeralo, že, ako, že to bola síce láska, ale len láska akože ja, na diaľku a že nie opravdová. Ale potom prišiel, keď som bola už, jak som spomínala, tretí, štvrtý mesiac a povedal, že teda áno, že on si to všetko rozmyslel a že to prebral aj so svojím otcom, teda, lebo oni boli tiež rozvedení, jeho rodičia. A že teda, že si ma vezme, lebo vedel, že to proste na diaľku nejde. Ja som nemohla vycestovať, kedy chcem, alebo mám voľno a si odskočím do Nemecka a on rovnako. Musel všelijaké tie papiere, aby každý deň vymieňať peniaze a stále bol, nakoniec bol stále sledovaný o mne. Vedeli všetko, keby ste možno išli do nejakej, neviem, tam, kde sa ukladajú všetky tie dokumenty, jak to do bývalo. Archívu, do archívu, treba. Tak tam nájdete presne, kedy tu bol, čo robil, kde sme boli, kde sme obedovali, kde sme večerali, kde spala, tak všetko. Určite. Tam proste o mne vedeli všetko, pretože ma často lákali, aby som s nimi spolupracovala. Aba, no way, nikdy. Ja som ani v strane nebola, ani som s nikým, so všetkými takýmito ponukami. Tieto ponuky som nebrala. Pokud vás oslovovali a lákali vás ke spolupráci, měla ste strach? Aj. Aj. Boli to vlastne väčšinou takí civilní páni, ktorými proste boli v patách. Ja som to vedela. A tým, že on mal nemeckú značku, takže tak sa ľahko dalo
hneď zistiť, kde je, čo je. A vlastne si mysleli, že teda budem nejak donášať, alebo že ma budú... A chceli ma o tom presvedčiť, hoci teda môj otec bol vojak z povolania, mal aj vysokú šaržu, tak ma tiež upozornil, že, lebo som sa mu priznala, čo sa mi prihodilo, tak povedal v každom prípade, že on ma ochrání, ale že proste on si to tiež nepraje, aby som sa vôbec nejak dala vôbec takýmito pánmi, ktorí slúžia pre túto republiku. Sice to povedal len mne, pretože nahlas by to povedať nemohol. Nech sa do toho nepustím. No tak samozrejme, že ma nedostali a potom sa mi syn narodil. Požiadala som teda, musela som sa vydávať ešte na Slovensku, to inak nešlo. Tak som proste v divadle oznámila, že som na materskej dovolenke. Hrala som asi do 6. do 7. mesiaca, kým to išlo a potom som išla na matersku. No a potom som požiadala ako výpoveď, tak to boli úplne paf. Nechceli tomu veriť. A hlavne mnohé moje kolegyne, taká Evička Večerová, preboha, to nemôžeš urobiť. Keď odídeš, tak už proste, ako budeš žiť bez tvojej kariéry, bez divadla, bez tvojich fanúšikov. Ja som povedala, tak ako žijú iní ľudia? Hovorím, ja už konečne chcem raz zažiť, čo to je mať rodinu. Byť doma, vidieť, ako tie deti rastú, hrať sa s nimi, byť s nimi každý deň od rána do noci, keď plače, tak aby som... Ja pri tej Janičke vlastne som mala 6 týždňov, keď som išla do práce, do divadla, koľkokrát mi sedela takto v šatni a spala, lebo nikto nebol, kto by ju pohlídal. Přestože sa vaše druhé manželství rozpadlo s veľkými potížemi, ja to možná řeknu za vás, že tam byly i, myslím si, dohady o to, s kým bude syn žít. Že to nebylo úplně ideální? No, nebylo to ideální, ale já si myslím, že to bylo dobré rozhodnutí, keď ty děti můžu vlastně sami se rozhodnout, u kterého rodiče. Ako to, keď někdo násilně bojuje o to, aby ty děti mal a ty děti jsou nešťastné. Takže já jako mama jsem trpela jako kvoň, ano, ale zase na druhé straně jsem chápala to dieťa, toho syna, že chcel být s otcom. Ale vedela som, že tie deti vlastne sa staráme rovnako, že máme rovnaký podiel na starostlivosti. Takže to bolo akurát to, že sme boli vzdialení, lebo ja som v tom období ešte žila v Prahe a manžel už odišiel do Rakúska, takže si vzal syna a o toto bolo trošku ako ešte komplikovanejšie. Musela som sa v živote s veľa vecami zmierovať. Bolo to dlouhých 30 let, kdy ste sa vzdálila té své herecké profese. Našla jste rodinu, po které jste toužila. Ale čekala jste, že to potrvá 30 let, než se vrátíte? Nebyly chvíle, kdy jste zatoužila po tom návratu? To je hrozné, 30 rokov. A já ani nevím, kde jsou ty roky, hej. To prostě, to vidím len na těch děťoch. Som medzi tým chodila na nejaké rôzne besedy, ma pozývali, alebo na detský festival. Takže ja som medzi tým si nejak odskočila. Netočila som, ale bola som aj v médiách, v časopisoch a tak ďalej. Takže úplne som zabudnutá nebola. Až teda do roku 2021, kedy zaklopal na dvere Jan Budáč a obsadil ma vlastne do pohádky Princ Mamánek. A je to královna, role královny. A hovorím, no konečne. Vždycky som si priala, aby som vystúpila z role tej princezny. Už si zahrať niečo vyššie. A to už môže byť len cisárovna, královna a tak ďalej. Takže som bola nesmierne poctená. A dneska už to máme od Arabely, keď si vezmeme Arabelu, 80 má. Nebudeme to říkať. Ten pocit, když jste před kameru nastoupila, co převažovalo? Tréma nebo radost? Vzpomenete si? Všetko. Všetko. Já jsem byla tak napumpovaná, tak prostě to bylo jako horiací krp. Vo mně to úplně tak horelo všetko. Aj jsem se toho obávala, protože přece jen dneska je jiná technika, digitální kamery a všetko to jde úplně jinak, rychlejší a babababam. Já jsem byla ještě zvyknutá na starý štýl filmování. Ale tím, že to byl skvělý tým,
pan malíř Olga, Jan Budař, teraz Ondřej Vetchý, Martin Huba. Prostě jsem se tam cítila prostě, jako keby jsem byla doma. Všetci byli nesmírně láskaví ku mně. A já si myslím, že já to aj opetujem. Já si nesmírně vážím každého z vás, který prostě, či už sedíte pri kamere, pri zvuku, v réžii, prostě bez vás by film ani televízia neexistovala. A já to viem aj ukázať a nesmírně si to vážím. A já to vždycky vlastně, tak ako sa správam k tým ľuďom, tak tí ľudia sa správajú ku mne. A to je to krásne. Princ Mamánek byla první, ale zdaleka ne poslední role. Ty nabídky přišly, jsou další. Dneska máte za sebou druhý film, Dvě slova jako klíč. A pravděpodobně to taky není poslední. Něco se chystá, Janka? Tak jak je to dál? Já si minulý rok jsem trošku pauzovala. Tento rok natáčám seriál, ale to je prekvapenie, takže otočím ďalej a chystám film na Slovensku o Ondrejovi Nepelovi, našom športovcovi 20. storočia, krasokorčuliera, ktorý mal fantastickú trénerku, pani Hildu Múdru, ktorá bola vlastne narodená vo Viedni, ale vzala si Slováka. A túto postavu mi nabít Jakub Červenka. Takže tam moc, moc teším. Co na to říkají doma? Tak to deti mi strašne fandia. Hoci ani nevedia, oni nesledovali tak nejak tú moju kariéru. Je to dávno, syn sa síce narodil, ale už som vlastne odchádzala z divadla a tá najmladšia, tá už vôbec. Oni mi hrozne fandia a pociťujú, že proste je to krásne, keď je žena v mojom veku, v penzínnom veku vlastne, sa môže vrátiť na plátna a vlastne môže znovu sa vrátiť, ale tam, kde začala, a nedokončila, lebo si myslia tiež, že v podstate to je ako taká dúha. Ona tá dúha takto prejde a niekde skončí. A vlastne ja som niekde tam už pred tým koncom tej dúhy, ale že môžem to dotiahnuť do konca. Skôr naopak by som povedala, že manžel s tým mal problémy. Navíc žijete v Nemecku, takže ono, tá diálka nie je taký problém, pretože je to vlastne hodina 20 letu, hej, keď si to tak vezmem. To nie je problém, ale problém je v tom, že my už sme sami dvaja, všetky deti sú rozbehané, rozlietané, každý žije niekde inde a sme vlastne na seba strašne naviazaní. A my vlastne trávime spolu 24 hodín. Dá sa povedať, okrem toho, keď on si odskočí na golf sám, keď hrá s chlapmi, alebo ja, keď si odskočím, že idem s dievčatami niekam, ale inak ako spolu hráme golf, cestujeme, stretávame sa s priateľmi, chodíme do lesa na prechádzky, lebo bývam u lesa, lebo ja potrebujem vzduch, zeleň, zvieratá, potrebujem drevo, stromu sa chytiť a čerpať energii. Takže ako je mu to trošku ako museli sme sedieť, naliať si čistého vína, čo to bude obnášať, koľko to bude času, čo nebudeme spolu, ale tak sme to vyriešili, že nakoniec aj keď som mala točiť Mamánka, tak sme už predtým 3 týždne som ho povodila po Čechách, po hradoch a zámcích, pritom sme si zahrali golf, ukázala som mu dobrú českú kuchyňu, dobré české pivo, tak ako jo, zvládli sme to a teraz už mám pocit, že je s tým zmierený, ale s tým, že proste veľmi ma žiada, aby som keď dostanem novú ponuku, s ním to teda prebrala, aby som sa nevrhala do niečoho len tak, že bez jeho zvolenia. Ale si myslím, že okej, to je fér. Sme manželia. Je to férová nabídka. Mm-hmm. Janka, ja moc krát ďakujem za tenhle rozhovor, držím palce. Ať sa daří v kariére, ať sa daří v rodinném živote, v lásce. A hodně štěstí. Děkuji vám, Radka.